Zdravím. V tejto časti nášho návodu na vytvorenie vlastného mail servera sa naučíme dve hlavné veci. Po prvé, nastavíme si našu zakúpenú doménu tak, aby smerovala na náš server. Po druhé, nastavíme si náš server tak, aby bol pripravený na ďalšie kroky v našom návode. Môžeme začať. OK. Pre začiatok je dôležité prihlásiť sa do control panelu svojho providera, nájsť si v tomto control paneli IP adresy svojho servera. V našom prípade sa jedná o tieto dve, ktoré v postprocesingu zakryjem. Následne si vytvoríme A záznam v administratorskom rozhraní našej domény. Vyplníme IP adresu, nastavíme time to live, štandardne sa nastavuje hodina, čo je 3600 sekúnd a samozrejme daná doména. Keďže Contabo poskytuje aj IP verziu 6 adresy, tak si vyplníme aj tamtú, opäť podobne. A nesmieme zabudnúť ani na MX adresu. Tu si všímajte nastavenie priority. A toto slúži na to, aby sme si mohli vytvoriť viacero mail serverov s rozličnými prioritami. Mail server s najnižšou nastavenou prioritou je vždy primárny. Keďže zatiaľ robíme iba jeden mail server, nastavíme prioritu na 0, teda najvyššiu. S takto nastaveným DNS-kom môžeme pokračovať. Druhým krokom v dnešnej časti je základné nastavenie servera bežiaceho na Ubuntu 20.04. Prihlásime sa ako root, ešte nepoužívame našu doménu, pretože keďže sme ju len teraz nastavili, zrejme ešte nepôjde. Áno. Zadáme svoje heslo, ktoré sme vytvorili pri vytváraní servera, alebo ktoré nám poskytovateľ dodal. Záleží na poskytovateľovi. A pozor, v Linuxových termináloch sa nezobrazuje dĺžka hesla, čo je celkom fajn, bezpečnostné opatrenie. Root je v podstate super užívateľ. Jedná sa o užívateľa, ktorý nemá žiadne obmedzenia pri práci so systémom. Takýto užívateľ je veľmi praktický pri nastavaní, avšak existuje riziko, že si môžeme spôsobiť nečakané ťažkosti a preto je dobrou praxou vytvoriť si radšej vlastného užívateľa, trebárs pod vlastným menom, s tzv. Sudo pravomocami. S použitím príkazu sudo potom môže takýto používateľ vykonávať rootovské záležitosti bez toho, aby riskoval, že potom akýmsi nedopatrením pri zachovaní svojich pravomocí spraví nejakú hlúposť. Takže prvý krok, vytvoríme si nového používateľa. Môžeme si vyplniť údaje, ja to nechávam prázdne. Teraz mu pridáme právomoci sudo. Tým, že ho pridáme do skupiny sudo. Následne sa už prihlásime ako používateľ Michal a nebudeme tak riskovať neočakávané zmeny systému. Skontrolujeme si, že pracujeme vo vlastnom priečinku. OK. Ďalšia dôležitá vec je zapnúci firewall. Ubuntu server štandardne od inštalácie nemá zapnutý firewall,
To je v poriadku, pokiaľ nič nehostujeme a nemáme žiadnu aplikáciu, ktorá by počúvala na portoch, avšak keďže chceme vytvoriť mail server, ktorý bude počúvať na istých portoch a maily sú notoricky známe ako vektor nákazy, je dobré mať nejaký firewall zapnutý. Predtým, než zapneme firewall, musíme však povoliť priechod v službe OpenSSH. OK, skontrolujeme si pravidlá. Musíme byť root. Status inactive. Dobre. Zapneme UFV. Áno, nastavili sme si povolenie pre SSH, takže by sa spojenie nemalo prerušiť. A voila, zostali sme tu. Štandardné pripojenie cez SSH je autentifikované formou hesla. Pre bezpečnejšie prihlasovanie cez SSH nastavíme prihlasovanie pomocou RSA kľúčov. Budem predpokladať, že RSA kľúč už máte vygenerovaný, či už podľa nejakého návodu, alebo z predchádzajúcej činnosti. Teraz ideme vložiť verejnú časť nášho kľúču do súboru autorizovaných kľúčov. Tu zariadíme, aby sa root nemohol vzdialene prihlasovať. Tu spustíme, aby sme sa mohli prihlasovať pomocou kľúča. Tu nastavíme, kde má OpenSSH hľadať kľúče pre povolenie používateľov. A tu vypneme prihlasovanie pomocou hesla. Reštartujeme server a budeme dúfať, že sme nič nepokazili. Skúsime sa prihlásiť ako root. Vidíme, že nám to nepovolí. Skúsime sa prihlásiť ako náš používateľ. Bingo, sme tam. Posledným dôležitým krokom v dnešnej časti je nastavenie tzv. FQDN alebo inak Fully Qualified Domain Name. Znovu sa prihlásime a už by sme mali vidieť nové meno servera. Máme ho tam. Pre dnešok sa s vami lúčim a uvidíme sa v ďalšej časti nastavenia nášho mail servera. Dovidenia.